Thank you.
pôrda. Tak. Nie, to až dole. Čo až dole? S titul. Vedíme posledný, čo robíš? Teraz hlavu, keď prehral. Sivoka, Šmarnu a Polonu, ale pozrieť za výkonu spolne, to bude posledný tak, ktoré budú si vidieť na prvom slovočku. Naraz, dole, naraz. Chyba nie naraz, naraz, naraz. Parada. Taký kár. Ešte, a naraz. Taký kár, ešte, si hnusová. Thank you.